Zapájať sa do rôznych aktivít a byť užitočný pri zveľaďovaní prostredia, v ktorom pôsobíš, je neraz zadosť učinením pre každého človeka, najmä pre mládež. Podobnú ideu nasledoval aj kresťanský TZ tábor vo Francúzsku, kde mladí spoločne pracujú, učia sa, zabávajú, spoznávajú iné kultúry, nadväzujú styky s ľuďmi z celého sveta a samým tým bohatší sú nové skúsenosti a vedomosti. Prostredníctvom cirkvi a mládežníckeho kampu v Tézi, aj ceste do Téza, čo je vo Francúzsku, cesta je dlhá, som obišol veľkú časť Európy, a to je Francúzsko, Nemecko, Itália, San Marino, Poľsko, Česko, Austriu, teraz Grécko nie je tam, ale išiel som aj tam. Z každej som sa vracal plný voľakých nových skúseností, aj normálne plný plechoviek, čo sa aj vidí v mojej kolekcii, ktoré je viac ako 300 plechoviek z rozličitých štátov Európy. Sú to aj vaneurópske plechovky, ale to som už dostával od kamarátov, ktorí mi posielali poštou, po kamarátach a tak ďalej. Téze je ekumenický kamp vo Francúzsku, do ktorého prichádzajú mladí z celej Európe, ale aj z celého sveta, a cez rok tam prejde 60 000 ľudí. Týždenne sa premení aj po 4-5 000 ľudí, čo je veľmi veľa ľudí, aj veľmi veľa nových skúseností, nové kultúre, nové jazyky a tak ďalej. Čo pre teba znamená cestovať? Záľubu cestovať mám ešte od malička, lebo som dosť cestovával ako malý po Vojvodine, po Banáte s futbalom, s folklórom a tak ďalej. Tak keď som naplnil 18 rokov, som pohol aj do inostranstva. A chcem tie druhé okolia, druhé pejzáže, takže stále sa dáva čo novo vidieť všade. Viacročná návšteva tohto kempu, ale aj iných európskych štátov Hajdušičana Daniela Hudca podnietila, aby bol činný aj doma. Ideou bolo veľa po Európe, aj bolo veľa takých nových skúseností z tých cestovaní. A pred asi rokom aj pol sme sa zozbierali my traja s cieľom, aby sme zorganizovali mladých. Presnejšie nie, aby sa to voľačo spravilo, ale aby sme sa zhrnali, aby sme sa družili medzi sebou, aby sme nedochádzali do kafaní a tak. Tak sme si zorganizovali klub mladých, ktorý funguje taký už rok aj pol. A za ten rok aj pol sme mali také akcie po dedine, aj ekologické, aj projekty. Sme mali takých 4 alebo 5 akcií, to je zábav, na ktorých sme mali priemerne vyše 200 ľudí, 250 ako kedy. Mali sme také ekologické akcie okolo toho domu kultúry, kde sa održiavali tie zábavy, lebo to nebolo zriadené. Bol odpad okolo, tráva nebola pokosená, halúzy boli popadané a tak ďalej. No a potom sme, keď sme dostali ten dom, aj ten veľký dom na používania, tak sme sa rozhodli, aby sme urobili čo viacej za dedinu. A tak sme si napísali sme projekt pre oznamovacie tabule v strede dedine pri autobusovej. A sme prišli na to, aby sme všetkých mladých spojili, pripojili do toho, a tak sme už aj zložili to. Aké aktivity sú vám vlastne prioritou? No, sú šakovaké aktivity, organizujeme žurke šakovaké, to je muzika, tu máme muziku, pretože sme tu rôznych nacionálností, Srbi, Slováci, Maďari, Rumúni, takže voľakedy je aj srbská muzika, voľakedy aj slovenská a voľakedy aj zmiešano. Vezmeme, keď budú aj Slovensko, aj Srbsko, aj tak. Voľakedy máme žurke, DJ, aj tak, šakovo. Čo si myslíš, majú mladí záujem zapájať sa do takých združení? No majú, tu sme potom všetci spolu, nikto sa s nikým nevazí, všetci sa kamarátime, takže aj
príde nám to, pomáha meni, druhým, všetko, čo načím aj tak. Prečo si sa rozhodol zapojiť do ich činnosti? Pa zbog druženja, čo bude Hajdušici a inak máme gdje ísť večer aj tak. Najlepšie, keď sme zjadili Slovenský dom. Tam druženje, posle toga sme varili aj gulaš, aj pekne sme mali aj muziku, aj pekne bolo. No, prichystali sme tu, ako by sme povedali, semafor žurku. Tu máme už 3 farby, dávajú sa ako nárukvičke na ruky a už kto má zelenú, ten je slobodný, voľný. Či kto má žltú, prídeš a preveríš, a kto má už červenú, vom je zaujatý. Tak, mladi sa môžu zabávať tu. To je najlepšia. Kao što su drugari rekli, žurke su nam neki prioritet. To tako radimo da malo održimo selo na nogama, da se nešto dešava u selu. Uradili smo, konkurisali smo, dobili smo neke pare od opštine, uradili smo oglasne table, da bi, pošto autobuske stanice, tamo su lepili te plakate, pa smo to oprali, posle sad lepo sredili smo malo to što se toga tiče. Sada nam je u planu da uradimo kante za smeće po selu, da to rešimo, tako da sve u svemu žurke su nam, evo sad ovo je druga godina kako Dan zaljubljenih radimo, druga godina smo radili seosku slavu, Kirvaj, to je drugi vikend oktobra, to smo radili još mnoge žurke. Členovia klubu mladých Kasper sa usilujú byť samoiniciatívni i napriek tomu, že obsahov pre pobavenie, kamarátenie a uplatnenie mladých v ich prostredí je málo, rozhodli sa, že ich vytvoria sami.